Je to jedno. Ja hlavne. Mám ho beretu 5-6 kb, tam je vysúť asi 10 kb, takže
gniezda. No jestli tam dojel Fico, tak teď určitě tam zase bude půl hodiny. Myslím si, že on... No nevím, protože jeho ochranka... Jeho ochranka šla nahoru a takže nás vyhnali. Jako. Takže podle mě tam prostě přijel Fico. Halo, čo jste naši, jak víte, jsme vyhrali! Hej, Paláce to, dole, to nevyfotí. Tak ale zase... A tak ty to máš s korunou rovnou. Takého bolečka to máš ty s tím, to je krásne, to zrkadlenie, to je... Teď jsem tam fotil Kašparoviča zrcadle, jo. A byl před ním nějaký borec. Thank you.
Predseda vlády, milé kolegyne, kolegovia, vy všetci, ktorí ste mi pomáhali na tejto náročnej ceste v kampani v prvom aj druhom kole, chcem vám naozaj úprimne poďakovať najprv kvôli tomu, že ste dnes tu so mnou a že spolu so mnou budeme a aj teraz prežívame tento moment, v ktorom si ja osobne neviem, ako to mám povedať, pretože sa mi naozaj miešajú emócie, ale keď si môžem uvedomiť, že sa národ slovenský a všetci ľudia, ktorí žijú na Slovensku, vrátane našich národnostných menšín, rozhodli, koho chcú mať za prezidenta Slovenskej republiky. A hoc by som nikdy pred vás nepredstúpil, ak by som nevidel čierne na bielom 100% spočítaných hlasov, na základe vyjadrenia aj pána Korčoka a tej obrovskej odchýlky od prvého a druhého miesta, dnes pred vami predstupujem s obrovskou pokorou a s vďakou. A chcem poďakovať všetkým voličom Slovenskej republiky, všetkým ľuďom, ktorí prišli k volebným urnám a ktorí mi dali skoro 1 400 000 hlasov. Je to pre mňa obrovský záväzok do budúcna, obrovská česť a naozaj ľudský po tom všetkom, čím som si musel v tej volebnej kampani prejsť, je to pre mňa obrovským zadozučinením. A tak, ako som vám povedal, keď som vchádzal do nášho volebného štábu, že som ako politik školený na všetkom, aj zlé, aj kritiku, aj útoky a to všetko, pretože to sa že vraj od politika očakáva, stále som len človek. Ale na druhej strane som sa nedal žiadnym útokom, ani žiadnou špinavosťou, ani intrigou zlomiť. Naopak, túto zlú energiu som pretavil do pozitívnej energie a ešte viac ma to pozbudzovalo k tomu, aby som sa občanom prihováral srdcom. A viete prečo srdcom? Pretože moja kandidatúra, celá ako vznikla, nebola postavená na žiadnom marketingu. Nebola postavená na žiadnom odpore. Nebola postavená na žiadnom boji proti niekomu. Ja som sa rozhodol kandidovať za prezidenta Slovenskej republiky len a len kvôli tomu, že som cítil podporu ľudí, ktorí poctivo žijú a pracujú alebo trávia svoju starobu na Slovensku. Iba kvôli tomu som do toho súboja išiel. A preto som veril, že keď do nejakého súboja idete úprimne, od srdca, s rešpektom k tomu, čo vás všetko môže postretnúť, že jednoducho nájdete v sebe silu, aby ste nakoniec ten výsledok dosiahli.
chcem úprimne z tohto miesta poďakovať mojim koaličným partnerom. Chcem poďakovať pánovi premiérovi a predsedovi strany Smer, Slovenská sociálna demokracia, aj pán Robertovi Ficovi, aj pánovi predsedovi Slovenskej národnej strany, Andrejovi Dankovi, s ktorým sme v kontakte telefonickom, pretože je mimo Bratislavy a nemohol byť teraz tu s nami spolu. Že sme vyslali aj tento týždeň veľmi jasný signál celej vládnej koalície, že aj v prípade môjho zvolenia je vládna koalícia, ktorú si vybrali ľudia v demokratických voľbách pred pár mesiacmi, že zostane stabilná, že aj strana Hlas, sociálna demokracia bude naďalej plniť svoj volebný program a že celá 27-ka v parlamente bude plne podporovať plnenie programov vyhlásenia vlády. Ale chcem sa prihovoriť hlavne vám, občianky a občania Slovenskej republiky, Slovenky, Slováci, príslušničky a príslušníci národnostných menšín, ktorí na Slovensku žijete. Veľmi si vážim vašu dôveru, ktorú som od vás v dnešných voľbách dostal. Naozaj verte, že je predo mňou misia, pretože ja to považujem za misiu, ktorú sa budem snažiť plniť tak, aby som vás nikdy nesklamal. Že chcem byť prezidentom, tak ako som vám slúbil, ktorý bude vždy, hoď rešpektujúc naše medzinárodné ukotvenie, chrániť a brániť národnoštátne záujmy Slovenskej republiky, chrániť a brániť záujmy občanov Slovenskej republiky, že budem prezidentom, ktorý bude robiť všetko preto a bude všade, kde treba, kde sa bude dať vládu podporovať v snažení zlepšovať život ľudí na Slovensku, aby sa podarilo vláde naplniť jej programové vyhlásenie vlády, ktoré hovorí, aby sa na Slovensku ľuďom lepšie, bezpečnejšie a kvalitnejšie žilo. A že urobím všetko preto, aby Slovensko, nech sa to niekomu páči alebo nepáči, vždy zostalo na strane mieru a nie na strane vojny. A nech ma za to kritizuje, kto chce, ako chce. Som vďačný ešte raz. Dnes jedám tú najlepšiu reč v mojom živote, pretože ja som len človek a som emotívne vypetý, ale ešte raz, vláda Slovenskej republiky sa môže spoľahnúť na to, že pokiaľ bude plniť svoje programové vyhlásenie vlády, ktorej som spolutvorcom ako predseda koaličnej strany, tak sa nemusí obávať, že z prezidentského paláca, tak ako to bolo posledných 10 rokov, vznikne jedno opozično-oportunistické mocenské centrum, ktoré bude vláde škodiť, ktoré bude štátu škodiť zahraničí a ktoré sa bude tešiť z neúspechov vlády Slovenskej republiky. Samozrejme, nebudem nekritickým obdivovateľom vlády Slovenskej republiky, z ktorej som zišiel, ale ešte raz, som človek, ktorý vie a chápe, že Slovensko má svoje problémy, ale zjednotený národ sa dokáže spoločne spojiť, nájsť energiu a silu, aby sme z tých všetkých problémov, v ktorých sa nachádzame, našli cestu von. Preto ďakujem ešte raz a môžem vám slúbiť, že budem prezidentom, všetkých občanov Slovenskej republiky bez ohľadu na to, či ma volili alebo nevolili, ale vždy budem stáť na strane Slovenskej republiky a Slovenská republika je v záujme budú pre mňa na prvom mieste. Nech si o tom myslí, kto chce, čo chce. Ďakujem. Národnej rady Slovenskej republiky. Pani Peter, dovolme, aby som sa ti prihovoril najskôr osobne ako Robert Fico. Chcem ti osobne zablahoželať k výsledku, o ktorý som sa pokúšal aj ja, ale možno som nemal dobre nastavené hviezdy a preto sa veľmi teším, že ti môžem dnes kamarátsky podať ruku a zaželať ti vo výkone tejto významnej funkcie všetko najlepšie. Ja si myslím, že teraz by si to mohol ty povedať, že takto sa to robí do psej matky. Ja by mi dovolte, aby som sa prihovoril ako predseda vlády Slovenskej republiky a koaličný partner pánovi predsedovi strany Hlas sociálna demokracia. Dámy a páni, chcem to povedať veľmi zrozumiteľne. A zachovám si odstup a nebudem komentovať to, čo povedal pred niekoľkými minútami pán Korčok
kde v podstate potvrdil, že nie je politicky pripravený na to, aby hral nejakú najvyššiu politickú hru. Ale pokiaľ ide o to, čo sa udialo, nielen v roku 2023, 30. septembra, ale dnes ľudia na Slovensku ukázali, že rozoznávajú, čo tejto krajine hrozí zo strany liberálnych médií, aktivistov, mimovládnych organizácií, progresivistov. To nebola náhoda. Tí ľudia prišli, lebo jednoducho sa báli, že kam by sa táto krajina preboha dostala, keby takíto ľudia dostali k dispozícii moc. Nie my sme povedali, že prezidentské voľby majú byť nejakým referendum. Že to má byť referendum o vládnutí, o vláde a neviem o kom všetko. Tak čakáme od vás, ktorí ste to písali, že dáte titulky, že referendum o vládnutí dopadlo dobre. Že väčšina ľudí na Slovensku povedala, že si želá pokračovať tento štýl vládnutia, že si želá, aby sme prijímali to, čo je programové vyhlásení vlády Slovenskej republiky. Pán predseda, neobávam sa ani, ja veľmi správne si to povedal, že my sme predurčení vládnuť do roku 2027. Verím v stabilitu vládnej koalície, verím v to, že nasledujúce mesiace vyriešime všetky praktické problémy, ktoré sú spojené s tým, že odídeš do pozície predsedu Národnej rady a staneš sa hlavou štátu. Nedám nič iné, len zakričujem tu pred vami všetkými. Nech žije Peter Pellegrini, nech žije nový prezident a nech žije Slovenská republika. Tým, ako odovzdám slovo ešte pánovi prezidentovi Gašparovičovi, lebo vždy je fajn, keď vám niektoré rady alebo aj podporu dáva človek, ktorý už zažil takýto post a vlastne jediný na Slovensku, ktorý dvakrát obhájil svoje 5-ročné obdobie. Ešte predtým mi dovolte, aby som privítal medzi nami aj ďalšieho predsedu politickej strany, predsedu strany Aliancia, pána Kristiána Forova, ktorý prišiel sem a ktorý nám naozaj vyjadril podporu a som veľmi rád, že medzi nami sú aj členovia predsedníctva tejto strany. Veľmi si to vážim, pretože bez ich podpory by naozaj tento výsledok možno nebol taký, aký je a naozaj chcem ešte raz deklarovať, že tak, ako sme sa v predvolebných rozhovoroch spolu, pán predseda, rozprávali, tak budem garantom toho, aby sa tak Maďarom, ako aj Slovákom na všetkých územiach na Slovensku žilo dobre, kvalitne, tak ako sa v 21. storočí patrí a oceňujem aj kroky pána premiéra, ktorý robí výjazdové rokovania vlády vo všetkých kútoch Slovenskej republiky a verím, že takto bude pokračovať. A teraz, ak dovolíte, by som rád odovzdal slovo jedinému dvakrát priamou voľbou zvolenému prezidentovi Slovenskej republiky, pánovi Gašparovičovi. Pán prezident, nech sa páči. Najskôr veľká gratulácia. Priznám sa, že takýmto výsledok som nečakal. Pozitívne áno, ale s takýmto potvrdením dôvery národa vo osobu, ktorá by ho odpovedal prezidentom, je ťažká práca, ktorú musel vykonať a ktorú všetci tí, ktorí ho podporovali. Viete, podporovali sme ťa, ale nám všetkým chcem povedať, to neznamená, že s touto podporou máme skončiť. Nastanú ešte ťažšie časy a našu podporu bude potrebovať jak prezident, tak vláda. A o to žiadam všetkých spoluobčanov. Nejdeme do takej krízy, ako nás strašná, ideme na Grécku zeskúšať. Všetci spoločne robíme to, že toto nikdy na Slovensku nebude. Pán prezident, aj keď ešte pred sľubom, tak ako som ťa podporoval doteraz, ako som podporoval sociálnu demokraciu, tak to ostane. Aj keď už nie som politický aktivista, ale chcem byť, aby ste ma podporovali. Ďakujem. Dámy a páni, ja na záver naozaj aj v návale tých emócií a tak ďalej, ak dovolíte, poviem len jedno, tak ako som to povedal viackrát vo svojich verejných vyjadreniach.
Nech Pán Boh ochraňuje národ slovenský, nech Pán Boh ochraňuje všetkých ľudí, ktorí žijú na Slovensku, vrátane našich národnostných menšín. Nech Pán Boh ochraňuje Slovenskú republiku. Ďakujem. Všetko a koľko vás tu je, asi uznáte, že nie je možné ani zodpovedať nejaké vaše otázky. Od zajtra sme vám k dispozícii na všetky tie vaše plánované aktivity a tak ďalej. Nechajte ma teraz naozaj, prosím, so svojimi blízkymi prežiť tento rozhodujúci moment v mojom politickom živote a ďakujem, že ste ho spolu prežívali so mnou. Ďakujem a pozdravujem. Krásny večer na celé Slovensku. Ja, ja, ja.